Tetris LP a vítam vás u tohoto videa. Dneska je to video z hry Triplay, takže SimCity. A hrám to cez hacknutý modul, kvôli tomu, že mne SimCity ako keby ide normálne stiahnuť, len ja sa v SimCity chcem púšťať dostávanie veľkých vecí. A tak som si ako keby hackol peniaze, no a také veci, takže ja mám hacknutý teraz modul. Ale to nemení na tom, že je to SimCity, no vidíte, môj, má to skoro, no mám tam, nie skoro, ale mám tam 2 bilióny. To je celá dosť. Hej, dobre som povedal, 2 bilióny, okej. Ešte 2 bilióny tohoto. Tak tomu kúpim, tak bla. To nemíňam, môžem kúpať blbosti a nemíňam sa. To je super. Okidoki. A chcel som začať na čem streamovať, alebo na Twitchi, neviem. Ale na čom som chcel streamovať, to som si istý. Takže možno zajtra, alebo no možno, ale naozaj možno Lilinko bude dneska večer stream, ale naozaj neviem, hej. Ja iba hovorím, že možno. A keby aj bolo, no tak to by bolo zase super. Ale neviem, na čom to budem presne ešte streamovať, či budem na YouTube. A na YouTube sa mi zase nedá streamovať, veľmi. No tak si akoby skúsim zistiť, no, ako budem streamovať na YouTube. Asi nebude streamovať na YouTube, tak potom bude video, kde vám ukážem link na Twitch. A môžete sa ísť kúknúť na môj Twitch, ktorý si už mám založený, hej, ale veľmi video mi nedávam. Ale za to, že ste môj fanúšikovia, čo ma sledujete, takže budem si na Twitchi. A dúfam, to prebehne všetko dobré, alebo zajtra naozaj, alebo dneska, alebo ešte na pozajtra. Najradšej by som bol, keby dneska bol ten stream, a potom by som hral zajtra taký stream, no viete, tak ako furt, hej. A neviem prečo som začal streamovať. Vlastne to je taký kecací diel, hej? Okej. Ani gameplay to veľmi není. No. Tak ja som si povedal, že tak začnem možno streamovať, že ne. Tak veľa ľudí streamuje, hej. Tak. Mohol by som začať aj ja, to by bolo docela super. Mohol by som dať views. A mne, keby každé views, čo mám, aj odberateľ, tak som na 2 odberateľov, takže vám vážne ďakujem ľudia, čo ste mi dali odber. A tak, no vážne vám ďakujem. Keby nebol vás, tak ani natáčam na YouTube, prestanem s tým úplne. A ako toto video není reklama, hej, na jedného youtubera, ale je to jeden ten youtuber, v ktorom bude aj samotné video. Je ako docela dobrý youtuber, hej. Má tam jedno video, každý ho hejtuje, každý mu píše, že kit a keď ho vieš také veci. Ale každý si zase myslel. Napríklad ja som nemusel natáčať na tento YouTube channel Tetris LP, hej. A natáčam na ňo. No. Takže každý si môže ísť za svojím snom a každý si toho môže dosiahnuť. Napríklad on napísal do komentáru, že nezmazať svoj YouTube channel. Tak ja som ho tak pozbudil, aby to nezmazíval, že možno sa mu ešte pošťastí, tak som mu napísal, že nech pokračuje ďalej. No, viete, takéto veci. Ale o tom teraz už nie, hej. O tom bude samostatné video, ktoré môžete sa prísť na YouTube, kde zajtra na pozajtra. No, neviem presne, hej. Ale no, toto je takýto, hej.
OK, ale teraz poďme k tej hlavnej veci. Dobre, kúpil som si sluchátka s mikrofónom. Ten mikrofón som zatiaľ ešte odpojil, lebo potom, keď mám ten mikrofón, tak mi nejde zvuk ako oného v hry, takže to mi nejde ani teraz, lebo som toho vypol. Takže počkať, ja si ho poviem. Pamätajte si môj starý zvuk. Dobre, hrajte trošku dozadu. A napojím na mikrofón, tak možno lepšie počujete, možno nie. No, ten mikrofón bol vypúchal, takže neviem ako to má výdrž, ale neviem ako bude zvuk. Už som až testoval, to bol dobrý zvuk, hej, ale to bolo vtedy. Teraz je teraz, no tak. Vtedy by som ho kúpil. Teraz som ho našel. OK, takže toto je tento diel všetko a uvidíme sa v ďalšieho videa. Čau.